tam hneď od začiatku a vzťah Boha k človeku. A učiňme človeka na náš obraz a podobu. Ako je možné, že sa na seba dívame negatívne, keď sme na obraz a podobu láskavého, dobrého a tak ďalej, toho, ktoré skrze ten rok viery budeme spoznávať Boha, keď to neaplikujeme na seba. Že ten dobrý, ten skvelý, ten úžasný, ten fantastický, ten génius, to som ja. A to není nafúknutá fráza. To je základný predpoklad, z ktorého musím výjsť. Ak z neho nevídem, malá šanca, že niečo dokážem. Seba poznanie, ktoré získavam pomerne komplexným spôsobom. V prvom rade istou reflexiou, reflexiou života. Reflexiou života, ktorá nekončí tým, že sa kopnem do zadku, pôjdem do misie a spláchnem. Ale začína tým, čiže to, čo častokrát ľudia vnímajú pod niečo akože spýtovanie svedomia. Už som zlý, veľmi zlý, ešte horší, no som mňa už naozaj nikdy nič nebude, ja už patrím do pekla. Ohňem pekelný, no a koniec. V lepšom prípade sa idem akože vyspovedať, ale stále som ostal na úrovni, že ja som ten zlý. A nepreniklo do mňa to nové vedomie, ktoré je vedomím pozitívnym, konštruktívnym, budujúcim, uschopňujúcim. Toto získavam pozitívnou reflexiou. Pozitívna reflexia je asi celkom strašne jednoduchá vec. To, jak teda bolo viackrát spomenuté, že pôjdi trochu do ticha. Ticha, ktoré lieči, ticha, ktoré integruje tvoju vlastnú osobnosť, ticho, ktoré ťa spája. Spája tým, kto si, s tým, kto ti dáva bytie. Ten, kto to myslí dobre, pozitívne a je s tebou. Je tu pre teba, je v službe tvojho génia, ktorý sa potrebuje nájsť, pochopiť, prijať